Ďakujeme veľmi pekne, príjemný dobrý večer, milí priatelia. Takto, začíname takou správou, krátka, ale vraj teda zásadná, pre mňa veľmi zásadná, však poviem potom k tomu, ale najprv ju teda prečítam. Každý rok zjedia v Číne 4 milióny mačiek. To je všetko. Ja neviem, no viem, aj poviem, ale najprv pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko. Dobrý večer. Tomáš Hudák. A Marian Leško. K tomu naivný a nezorientovaný človek by povedal, že 4 milióny mačiek v Číne zjedia, tak to je asi o 4 milióny menej ako v Európe. Nie? No. Ale ja mám svoje skúsenosti za svoje pôsobenia v českej krajine. Nájdu sa také gurmánske skupiny, ktoré sa neštítia mačiek a volajú ho strešný zajíc. Takže nie len Číňania. Teraz ma budú radi vidieť v Prahe. Ale keď hovoríš o zajacovi a ešte strešnom, nás a ešte ďalších priateľov pozvala istá rodina na večeru, že na divokého zajaca. No. No a prišli sme tam na večeru, výborne to bolo upečené, výborná omáčka k tomu bola. A keď sme to mali už tak rozjedené, tak ja som sa opýtala domácej pani, že Evička, prečo ty neješ? A on hovorí, ale vieš, ja nemôžem. Toho zajaca nám doniesol taký jeden alkoholik, taký nedôveryhodný chlap. A ja keď som to tranžírovala, ja krk dám na to, že to bola mačka. Výborná hostiteľka. To je fakt. Eni, ja viem, že pre teba je to osobná téma, ale musíš sa troška odosobniť. Veď ja sa odosobním, počkaj. Ide o to, že Číňania jedia úplne všetko, ale naozaj všetko. Tak prečo by akurát mačky mali byť výnimka, rozumieš? To je jedna vec a ďalšia vec. Nebyť toho, že by Číňania jedli mačky, tak nemáme tú starú známu čínsku múdrosť. Mám ti ju povedať? Bojím sa, ale povedz. Stará čínska múdrosť hovorí, mačka, ktorá mňauká, nie je ešte dovarená. Tomáš, teba som si ja vždy vážila. Ja rada k tomu pristúpim čisto vedecky, čo mňa na tom zaujalo. No. Že ja som pozeral, že v Číne žije 1,4 miliardy ľudí. Že 4 milióny to je mačiek, to je ja som to prerátaval, to sú necelé 3%, tak som domýšľal, že kto to je, a tak som hľadal v tých štatistikách, že tú skupinu, že ktorá skupina tvorí tie 4 milióny, a vyšlo mi len, že politickí väzni, takže to asi chudáci dostávajú na obed. No, a teraz ja. Poznám dobré scenáristu tohto programu, tak som si povedala, toto mi urobil na schvál, hej, hneď na úvod takúto tému, ale ja sa doma pripravujem, tak som to prečítala našim mačkám, neviem, či tu je pán scenarista. Som im to teda prečítala a povedala som, pozrite sa, milí moji, tým mačkám, ja ho k nám pozvem na večeru, môžete si ho ugrilovať, lebo griluje sa v Európskom parlamente, niekedy niekoho môžete s ním pohovoriť, ugrilujte si ho a môžete ho aj zjesť. Ale najstarší kocúr Sergio, neviem, kde je ten scenarista, mu odkazuje, že jeho jesť nebude, lebo je nechutný.